Pán tréner, mužstvo má za sebou vstup do Slovnaft Cupu. Aký bol zápas na ihrisku Veľkého Mederu? Tak zvíťazili sme 3-0, myslím si, že zaslúžene. Ale z môjho pohľadu podali sme taký vlažný výkon, ktorý síce na tohto supera stačil, ale špeciálne s druhým polčasom nie som veľmi spokojný, pretože vytvárali sme si veľmi málo príležitostí. Chýbala mi tam taká energia, taká tá kombinačná sila, ktorú sme ukázali aj proti Dunajskej Strede. Samozrejme je to aj spôsobené tým, že sme mužstvo trošku pretočili, ale napriek tomu si myslím, že vieme aj za takýchto podmienok, pod takýmto súperom vieme ukázať viac. A to sa bohužiaľ nestalo, ale povedali sme si pred zápasom, že chceme postúpiť do ďalšieho kola, to bol našim hlavným cieľom. Vieme, že takéto zápasy sú veľmi ťažké z pohľadu toho, že keď ste v role favorita, mužstvo z Veľkého Medera, je to zápas roka. A už sa stalo v minulosti, že niektoré mužstva vypadli a my sme chceli jednoducho postúpiť do ďalšieho kola, to sa nám podarilo, ale ako som už povedal, výkon bol taký vážnejší, nie som veľmi spokojný, ale postup berieme samozrejme radi. Čo vy hovoríte na zápasy Slovnaft Cupu na takýchto ihriskách, kde jednoducho si s týmami z Fortuna ligy vedia zahrať aj kluby z 3. 4. ligy, možno aj nižších súťaží. Vy ste to ako zažili vo vašej kariére, lebo tento formát tu nie je krátko, ale je tu len pár rokov. Tak z mojej vlastnej skúsenosti viem, že takéto zápasy sú extrémne ťažké. Človek sa musí na to mentálne pripraviť, samozrejme pre supera je to zápas roka, je to match of the year a pokiaľ dokážu prekonať ten počiatočný tlak alebo pokiaľ sa tým entuziasmom dostanú do hry, tak je to pre toho favorita o to ťažšie. Alebo keď sa im podarí dať nejaký gól. My sme si podali pred zápasom, že nesmieme dostať gól, to sa nám podarilo a to si myslím, že je alfa a omega v takomto zápase. Pokiaľ mužstvo ale siahne na dno svojich síl, to znamená, pokiaľ hraje skutočne na 100%, je to také klišé, ale je to tak, tak samozrejme tá kvalita je na našej strane, alebo na strane toho favorita všeobecne. Ale pre ľudí, pre mužstvo z tých nižších súťaží, je to samozrejme zápas roka, ako som už povedal, je to možno taká možnosť ukázať, že aj oni vedia hrať futbal, je to taká motivácia a preto sú tie zápasy o to také ťažké. Ale pokiaľ, ako som už spomenul, pokiaľ vy skutočne hráte na limite a skutočne ste odhodlaní ten zápas vyhrať od začiatku a ukážete aj svoju kvalitu, tak úloha toho favorita by mala byť potvrdená.